Dámy, blisnite sa a zahryznite sa do pečenia. S Adrianou Polákovou vám ukážeme, ako sa dá piecť jednoducho a zdravšie sladiť aj s cukrom. Pretože koláč s radosťou pečený je aj láskou sladený. Exot. Tak som nazvala svoj dnešný recept. Vitajte v zdravšom sladení a ide o môj obľúbený cheesecake. Prečo Exot? Pozrite sa, preniesli sme sa tak trošku na Havaj, však? Mám to aj pomocničku. Exot alebo cheesecake s exotickým ovocím. Budeme potrebovať 150 g maslových sušienok, 80 g masla, 500 g rikoty, 250 g mascarpone, 150 g korunného cukru kryštálového, 3 vajcia, 1 vanilkový struk a 2 polievkové lyžice hladkej múky. Na dozdobenie 3 marakuje, 1 karambola, 2 figy, 1 pitahája a 5 fisalisov. No a základom cheesecakeu sú sušienky, ktoré si ja rozomeliem. Pokiaľ nemáte mixer, pokojne ich môžete dať do vrecka a poriadne ich valčekom rozbiť úplne na prach. Potom k ním primiešate maslo. No a vlastne to je základ cheesecakeu. Veľmi jednoduchý. Samozrejme môžete si urobiť aj cesto. Takisto veľmi jednoduché. Keď zmiešate múku, cukor, vajíčko a maslo a vlastne vyvalkáte si na dno cesto. Ale toto je jednoduchšia forma, rýchlejšia, takže zvládnu ju aj začiatočníci, aj tí, ktorým sa cesto nechce robiť, lebo nemáte čas. Takže rozomelieme. A teraz ešte postupne pridám maslo, aby sa zmes spojila. Takže je to jednoduchšie a rýchlejšie ako cesto vaľkať. A je tu už mám aj pripravenú formu, priemer 24 cm, ideálna veľkosť. Nezabudnite dať papier na pečenie, stačí na dno. Do formy si teraz vysypem sušienkovú zmes. A lyžičkou si trošku tej zmesi takto pritlačím aj na bok a zvyšnú zmes potom na dno tortovej formy. Okraje robte naozaj tenké, dajte si na tom záležať, aby neboli zbytočne hrubé, ale je dobré, aby boli po obvode a po okraji, pretože krém, ktorý teraz si pripravíme a nalejeme, ako náš cheesecake, tak lepšie drží, pokiaľ sa môže prichytiť aj o sušienky na boku. A aj na dne formy snažte sa to cesto naozaj urobiť tenké, nie zas úplne tenké, pretože predsa len ide krém, aby sa nám nepremočili. Tak, potom už keď to je hotové, ešte takto uhladíte lyžičkou a ešte si ten korpus zarovnáme tak, že dám lyžičku, priložím takto lyžičku ku kraju, hej, a otáčam ju. Už s ňou nehýbem a vlastne mi lyžička zarovná sušienky v jednej veľkosti. Tak. No a to, čo zostane, to, čo nám padlo, už len takto do hladka opäť dorovnáme. No, jednoduché, rýchle. A teraz nastáva druhá, nemenej dôležitá časť. Ideme si vymiešať krém, ktorý pozostáva z dvoch druhov syru. Jeden je ricota a druhý je mascarpone. Je to veľmi tučný syr, ale ja ho pridávam do cheesecakeu, pretože takú správnu konzistenciu získam. Pridáte čerstvú vanilku, pokiaľ nemáte, tak pár kvapiek vanilkovej esencie. Nie je to úplne to isté, ale ide nám o chuť. A vlastne všetko, čo potrebujem dať do plnky, si naraz vymiešam. Takže k tomu pridáme 3 vajíčka. A kryštálový cukor. Zamiešame a hotovo. Počas miešania sa uistite tým, že stierkou zotriete krém
z bokov a z dna nádoby, že neostane niekde prilepený, nerozmiešaný kus, či už ricoty alebo syru mascarpone. Ešte raz poriadne premiešame a teraz aj pridám 2 lyžice múky, čo sú asi 3 čajové lyžičky. Tak, rozmiešame. A je to. Neviem, či poznám jednoduchší recept, ako je recept na cheesecakey, a či poznám lahodnejší koláč, ako sú cheesecakey. Už teraz si môžete pripraviť aj rúru. Horný spodný ohrev, 170 stupňov, bude stačiť. Krém ešte raz zľahka premiešajte, aby ste naozaj mali istotu, že sa poriadne dobre celý vymiešal, a nalijete do formy. A je to. Teraz už len rovnomerne sa ho snažte rozotrieť. Ako vidíte, krém nie je úplne tekutý, čo je dobré. Nie je ale úplne hustý ani, čo je tiež dobré, takže musí byť tak akorát. No. Tak. Hotovo. Cheesecake môže ísť do rúry. Pečiete 40 minút pri teplote 170 stupňov. Vždy, keď pečiete cheesecake, je dobré si ho piecť deň dopredu, pretože najprv musí vychladnúť a potom je ideálne ho dať na noc do chladničky stuhnúť. Vyberiete z formy a ideme teraz na tú exotiku. Zdobenie bude veľmi jednoduché. Nepoužijem už žiadny krém na vrch, ale použijem výborné sladkasté ovocie, exotické, marakuja, a dužinu len takto vyberiem, pretože cheesecake bude sladký, dávali sme cukor, a táto marakuja je naozaj taká výrazná, trošku kyslá, ale nie veľmi. Má v sebe aj tú vôňu exotiky a sladkosť. Takže dáme 3 a táto šťava nám vlastne pokrie celý cheesecake, ktorý potom ešte dozdobíme ďalším exotickým ovocím. Takže naozaj exot, ako sa patrí v kuchyni. Rozotrite lyžičkou. A pokračujeme v našom exotickom ozdobovaní, takže všetko možné exotické ovocie, ktoré je u nás dostať, a teda je ho už dostať dosť a je všade, si nakrájajte, pripravte a bohato ním ozdobte cheesecake. Teraz karambola, ktorá má skôr dekoračný charakter a naozaj dodá nášmu cheesecakeu tú pravú exotickú podobu. Keď pečiem exotický cheesecake, tak mám veľmi rada aj túto pitahaju. Už len ten názov znie zvláštne. A milujem ju používať práve pre túto jej neskutočnú farbu. Tak pozrite, vznikne vám takýto dokonalý dekoračný prvok. A z tohto kruhu si teraz pomocou, povedzme, takéto kvetinkovej, takéhoto vykrajovátka môžete aj vy vyrezať ozdoby, ktoré budú takto nádherne sa vynímať na exotickom cheesecakeu. Kvetinky, exotické kvetinky. A zlatá bodka budú zlaté fisalisy. Takto si natrhajte lístky, neotrhnite úplne a už len potom dodekorujte. A náš exotický cheesecake je hotový a teraz sa môže naozaj začať exotická jazda. Takže idem rovno ochutnať iba kombináciu čistého cheesecakeu a ovocia, ktoré mi tak bránilo s vami sa rozprávať, pretože tá chuť z neho priam sršela. A tá vôňa, tak dobrú chuť aj vám a dovidenia pri ďalšom zdravšom sladení.
Do zdravšieho sladenia, dámy. A vidíme sa už čoskoro pri ďalšom pečení. Korunný cukor. Varený, pečený u vás doma.